Viac ako 120-ročná mestská budova, v ktorej sídli materská škola na ulici 29. augusta, prešla v lete úplnou obnovou a modernizáciou. Ako posledná zo všetkých škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trebišov sa hrdí krásnou fasádou, ale aj vynoveným interiérom. Ja osobne sa veľmi teším, že sa nám podarilo komplexne zrekonštruovať túto zelenú škôlku. Je to aj vďaka finančnému prispeniu a získaniu externých zdrojov z Envirofondu, pričom významnú spolúčasť k tomu doplnilo aj mesto Trebišov, či už formou finančného príspevku, alebo potom aj samotných prác, ktoré realizovala stavebná skupina mesta. Mesto Trebišov získalo na túto rekonštrukciu dotáciu vo výške takmer 190 000 eur. K nej pridala zo svojho rozpočtu sumu 33 000 eur samospráva a napokon prispela aj samotná materská škola takmer 13 000 eur. V princípe, ak sa máme baviť o nejakom našom prínose, tak je to predovšetkým tá snaha o zachovanie pôvodného tvaroslovia, pôvodného tvaru budovy a aj využitia a funkcie. Je to jedna z mála budov, ktoré sme zameriavali a mala naozaj pravý uhol. Takže bolo vidieť, že tá práca starých majstrov vzhľadom na obdobie vzniku bola naozaj poctivá. Snažíme sa k tomu pristúpiť zodpovedne a s úctou k pôvodným tvorcom. Objekt predškolského zariadenia bol zateplený, má novú fasádu, ostenia okien boli upravené izoláciou z minerálnej vlny. Škola dostala novú strechu. Kompletnou rekonštrukciou prešiel vykurovací systém, vrátane nového zdroja tepla na prípravu teplej úžitkovej vody. Dnes pri slavnostnom otvorení môžeme hodnotiť, že išlo o projekt, kde sa zapojili takmer všetci, ktorí majú čo to spoločné s touto škôlkou, a išlo o súbeh a konšteláciu jednak dobrého úmyslu, ďalej dobrú spoluprácu so zástupcami jednotlivých dodávateľských firiem, no a potom v záverečnej fáze aj o dobrú koordináciu v spolupráci s materskou školou, s rodičmi, ktorí tu nosia svoje deti. Pracovná skupina mesta sa podieľala na maľbe stien v triedách, šatni a chodbách, zhotovila znížený podhľad v celej budove, pracovníci položili nové chodníky na školskom dvore, zrealizovali nové obklady v kuchyni a terénne úpravy v areáli. Pracovalo sa tiež na renovácii parkiet a takisto kompletnej rekonštrukcii elektroinštalácií. Nezabudlo sa ani na položenie nových podlahových krytín, vyrovnanie podláh tam, kde ostali tie pôvodné, namontovali sa nové skrinky pre deti, namaľovali dvere, zárubne aj oplotenie školy. Radosť 37 detí, ich rodičov, ale aj učiteľiek či odborných a nepedagogických zamestnancov bola obrovská, pretože už aj oni mohli začať nový školský rok s výrazne vylepšenými podmienkami na výchovno-vzdelávací proces. Samotné deti, keď prichádzali do materskej školy, vlastne z rečí kolegyň som počula, že nešetrili slovami chvály. Hej. Ako jej, ach, to bolo na každodennom vlastne poriadku. Škôlka sa im páči, mala by rozvíjať teraz celý ten ich potenciál, schopnosti, zručnosti a nielen v oblasti environmentálnej výchovy, pretože materská škola je zaradená v projekte Zelenej školy, ale mal by sa rozvíjať aj celostný rozvoj a osobnosť dieťaťa. Rodičia spolupracovali pri maľovaní oplotenia, spolupracovali pri odvoze zariadenia pred rekonštrukciou, pri naspäť vrátení toho zariadenia vlastne jednak ponúkli vlastnú techniku, že autami to vozili, ale aj vlastnú prácu. Tak ako spolupracuje táto materská škola s rodičovským združením a ako sú navzájom prepojení, to vidno v málo ktorej materskej škole. Tá vzájomná pomoc a otázky zo strany rodičov, kedy budeme, ako to urobíme, prečo, možno tých rodičov naučil aj ten samotný projekt spolupracovať, pretože oni majú koordinačný tím, ktorý vlastne spolupracuje s koordinátorkou projektu a zveľaďujú okolie materskej školy. Z Trebišova Martina Mištaničová.